Ja fakt neviem, kto vás toto učí. Či nejakí kouči, alebo YouTube mentori, alebo proste je to len praveký mozog, čo nerozozná mamuta od ženy, ktorá povedala nie. Proste dohodni sa už s evolúciou, že nie sme v jaskyni. Čo skúšaš? Čo si myslíš, že robíš? Keď ti hneď na začiatku poviem a veľmi jasne, že nemám záujem o aféry, ani o zvádzanie, ani o sexting, ani o nič také a ty v tom pokračuješ. A ja ti odpíšem, čo zase robíš a ty to skúšaš znova a znova. Nerobím to preto, že sa hrám na nejakú nedostupnú ľadovú kráľovnú, robím to preto, že mám svoje dôvody. A tých dôvodov môže byť 1000. A toto nehovorím iba za seba, to hovorím za všetky ženy spoločne, pretože nie znamená proste nie. Výskumy potvrdzujú, že nerešpektovanie hraníc zvyšuje stres, vyvoláva pocit ohrozenia a ničí dôveru. Absolútne. Takže nie je mojou úlohou ti opakovať nie dovtedy, kým ťa to prestane baviť. Hranica je informácia. Nie je to pozvánka na vyjednávanie. Toto nie je obchod. A nie je to ani otvorená debata. Ak nevieš, čo robiť, keď ti niekto povie nie, tak tu je návod. Prvý krok. Prestaň. Druhý krok. Prestaň. Tretí krok. Ešte raz. Prestaň. A ak ti to stále nie je jasné, prečo ti hovorím nie, tak si proste prečítaj popis tohto videa.